Do psej píči, vole. Pojebaný koberec. Jo! Zdraví ťa, Mario. A neuveríte, kto je pri mne. Terence. Tá firma je Autobazar. Autobazar. Auto. A rozhodol som sa... Čo? Rozhodli sme sa, že im tam zavoláme, ale ešte rozmýšľam ako postavu. A viem, počuj, budem hrať deduška. Že chcem vnúkovi kúpiť... Prečo mi to ukážem to na kameru? Čo chcem kúpiť vnúkovi? Porsche, aby ste boli v obraze, hej. Idem kúpovať Porsche. Čo ty s tými bimbakmi, vole, na tej hlave. No, diktuj mi číslo. No, nič. Ideme volať. Porsche Cayenne 2004. Hej. Vítajte v AAA Auto. Centrum AAA, Taxivánková, dobrý den. Dobrý deň, zdravím vás pekne. Prosím vás, volám správne na AAA Auto? Áno. Tak super. Ja by som sa vám predstavil, ja sa volám Michal Strúž a je mi 54 rokov a mal by som záujem kúpiť od vás auto. Tak ja vás poproším informace o koupi vozu přepojí na obchodního zástupce, no. Ďakujem. Naslyšenou, krásný den. Hej vám. Dobrý den, prosím u telefonu. Zdravím. Kolegynka ma prepojila na vás. Dobře, podíváme se na to, či vám můžu pomoci teda. Takto, môj vnúk robí autoškolu a ja by som mu chcel dať vlastne na to, že ak spravíte tie skúšky, čo síce asi nespraví, lebo je dement, ale to je jedno, chcel by som mu auto kúpiť. Rozumím, chcete mu koupit teda vozidlo, podíváme se teda na to, s tím, že teda ohledně toho, jenom se zeptám teda tohle telefonní číslo, to je na vás, kdyby nám to vypadlo. Áno, to je na mňa toto. A ohledně toho, vy jste z jakého města a na kterou tu pobočku vás mám směřovat? Ja som z Šťadce, to je sever Slovenska, veľmi krásne mesto. Jo, tam to znám, tam jsem byl kdysi teda za Žilinou kousek, u Žiliny. Áno, hore, severné Slovensko, áno. Já pocházím z Karviné, takže to mám kousek. Joj, tam sme s partiou, čo si tých bab ponáňali, krásne časy. Dobrá, tím, že teda ohledně toho jenom nejmenuje Ptošek, vy jste pánem Vínským uvozím, nevím ještě. Pán Strúž. Dobře, ohledně toho teda, o jaké vozidlo by se mělo jednat? Viete čo, takto. Vnúk mi odišiel, bol u nás a nechal zapnutý ten počítač. Ja už som starší, moc sa tomu nerozumiem. Tak som išiel kúknúť na ten počítač, lebo vravel, že tam pozerá auta. Tak som si to pozrel. Najprv mi tam vyskočili nejaké holé baby. No stará tam ma tak zdúpala, ale keď sa mi to podarilo prekliknúť, tak som tam vlastne našiel váš plagát to AA Auto a aj s konkrétnym vozidlom. Je to Porsche Cayenne. Prosím? O jaké vozidlo se tam teda jedná? Porsche Cayenne, či ako sa to číta? Porsche Cayenne 2004. Porsche Cayenne 2004 teda. Áno, strieborný. A ohledně toho, v jaké barvě je to vozidlo? Strieborné. Případné barvě. A za jakou cenu? Viete čo, píšete tu skoro 7 000 eur. 6978 EU. Bohužel tohle konkrétní vozidlo už se nám prodalo. Ježiš, ja som chcel vnúkovi urobiť radosť, že by vlastne možno aj zbalil nejakú tú babu v tej dnešnej dobe, viete ako to chodí, tak mohol mať radosť. A takéto ešte v takejto cenovej ponuke, takéto Porsche nemáte? No a to jaké přímo Porsche, ano? Áno, lebo chcem až ten môj vnúk, to, že je debil, to už ho neospravedlní asi vôbec, ale aspoň až to auto má, no, také solidnejšie, no. Mám tady nejlevnější Porsche teda za nějakých 15 000 euro. Ježiš. To aj keby som vybral ten účet, na ktorý sporím celý život, to nie, to už je moc. Rozumím. No samozřejmě v případě
ohledně, my ty vozidla vykupujeme, takže v případě, že byste tam viděli něco, co by vás takhle zaujalo, nebo třeba zvuka, tak nás nedajte samozřejmě kdykoliv kontaktovat a my se potom rádi domluvíme ohledně nějaké té schůzky a případně můžete samozřejmě udělat radost. Dobre, tak ďakujem vám moc. Moji priatelia, takto, ja vám poviem na rovinu, moji známi hovorili, že ste banda zlodejov, ale ja tomu neverím, lebo keď nevyskúša, človek nevie. A mne sa váš prístup páči, momentálne teraz som to zistil. Lidi toho namluví hodně, že jo? No jo. Když máte negativní zkušenost, tak přesně Presne. řeknete to více lidem, než když máte dobrou zkušenost. Presne. My prodáváme spousta aut denně, několik set aut denně a hlavně máme spousta spokojených zákazníků. Samozřejmě tím, že prodáváme auta, je spojené to, že občas třeba se naskytne i nespokojení zákazníků. No áno, aj ten môj známy, ten Peter, on je z Olomouca, vral, že si od vás kúpil auto a mu koleso upadlo. No takže teraz si rozmyslíte, či kúpime od vás. Viete, ako to je proste, tie reči, to je strašné, to v dnešnej dobe to chápete. No, u nás je garance na původ vozidla, číme za najeté kilometry a máme dvouletou záruku na skryté vady motoru a převodovky, což vám nikdo jiný nedá, takže máme ty garance, při reklamacích nebývá problém, takže A ešte by som sa chcel opýtať, prosím vás, keď už tomu vnukovi, tomu môjmu Filipkovi by som chcel kúpiť to auto a niečo také podobné, ako je to Porsche. Máte tam niečo také, ako fakt, aby, viete, v dnešnej dobe takto, ja to poviem na rovinu, tie baby sú proste svine. A keď má mladý chalán pekné auto, proste už to ide jednoducho, to chápete. Haló? Slabá batéria, oni mi to vypli. On by ti kamo predal. Banda zlodejov to není, no. Garanciu na pol. To sme zistili. Včera si to počul na tú pizzeriu? No mi povedali do telefónu, že som kokot. Vy ste banda zlodejov. No to viete. Toto je, jak sa to volá? Prank call? No. Filip si zgusne cesty, že na niekoho ide na Ja si prank call. Mňa to napadne a... No. Podporte nás svojim odberom na YouTube. Náš kanál je... Kde? Náš kanál je... Ja neviem, jak sa voláme na YouTube, kamo. No čo si sprostý? M. Americké A a T. TV. Dajte ľudia odber, kliknite nám tam a na Facebooku, na fanpage. Kamo, počúvaj, ty vole. Ty, jak si tam dal tú fotku, že si píchaš do tej žily, vole, tak vieš, koľko dislikeov bolo na stránke? Všimol si to, že? Všimol si to. Kvôli tvojmu fetovému... Som myslel, že fetujem. No, kvôli tomu, že ty si feťak vydrbaný, tak nám tam ľudia odchádzajú. Čo ťa napadla? A čo ťa napadla taká pičovina tam dať? Potreboval som pomoc. Pomoc, vole. No nič, dajte už, bo... No, keby tento Šulín to tam nedal, tak už by sme mali cez 7000, hej. Teraz máme, chyba nám 8 lajkov do 7000, aby ste boli v obraze. Ak sa vám video páčilo... Ľudia sú tupí. Tu nevrav, čak ako 100 ľudí sú tupí. Ty tupí, no. Ty si tiež tupý, ja som tiež tupý, vole. Ja aj pokiaľ sa tento debilný prankel vám ľúbi... Prank... Do piče zavolej za nulu a dio. A jak sa vám to páčilo, tak dajte like a... Prezvonte ma. Hej, Terencové číslo máte, volajte mu a bude to. A píšte, že kam mám zavolať. No a píšte do komentárov, ale už na YouTube, skôr sa už budeme trošku už budeme smerovať ten YouTube. Ja? Alebo RedTube. Počuj, spýtali sa, že či vie spievať. Čo sme to spievali? Jak sa to spieva na tej ceste? Na ceste 517. On vie, ja ne. Ako to je ďalej? Človek si môže zakričať. Človek si môže zakričať. Neviem už. A potom už takto nastáva iba tá chvíľa kolísania. Keď to sa... Čus! Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.